Futbalový tým staršej prípravky Iskry Holíč sa aj v tomto roku zapojil do súťaže Hodonínskej okresnej halovej ligy. V rámci turnaja sa každé podujatie hrá vždy u jedného z účastníkov. V poradí 6. súťažné kolo skupinovej fázy sa hralo 21. februára v športovej hale na Kolárovej ulici v Holíči. Diváci videli napínavé súperenie až do samého záveru, v ktorom o konečnom výsledku rozhodli vzájomné zápasy. Holícka Iskra pod vedením trénera Emila Štefanoviča obsadila 3. miesto. Zabezpečila si tak účasť vo veľkom finále, ktoré sa bude hrať v hale Teza v Hodoníne 14. marca. K celkovej spokojnosti nášho tímu prispelo aj ocenenie pre najlepšieho strelca turnaja, ktorým sa už po tretíkrát stal Dominik Čáky. Dominik Čáky, 8 gólov. Gratulujem. Najlepší brankár Sebastián Tomán, Mirava. Gratulujeme. A najlepší hráč je z mužstva Břeclavy Tibor Dunka. Gratulujeme. Športová hala na Kolárovej ulici sa stala dejiskom futbalového súperenia aj v nedeľu 22. februára. Na tradičnom medzinárodnom turnaji súťažila mladšia prípravka Iskry Holíč s družstvami FKM Karlova Ves, Lokomotívou Devínska Nová Ves a trojicou moravských tímov FK Hodonín, FKM Morava a FK Mirava. Na fyzicky zdatnejších súperov nestačila. Z piatich zápasov dokázala vybojovať jediný bod po remíze s Karlovou Vsou a obsadila 6. miesto. Víťazom sa stal celok FK Morava. Zverenci trénera Marcela Lašáka však neúspech berú športovo. Prejavili veľkú bojovnosť, získali si obdiv divákov i cenné skúsenosti, ktoré budú môcť ďalej zužitkovať vo futbalovej súťaži prípraviek.